si profesionálny vyjednávač. Ja som najímaný na také vyjednávanie, keď tí druhí sú doslova, že extrémne svine, hej, že oni doslova my vieme, že chcú mojich klientov zničiť. Za vykonanú prácu mi nezaplatili. Proste sa rozhodli, že mi nezaplatili. Takže vlastne sú to aj na Slovensku. Kebyže vieme, či nás ťahajú za nos alebo nie, pomohlo by ti to? Čo sú podľa teba 3 také základné chyby, ktoré ľudia takto robia pri nejakom vyjednávaní? Ľudia často nemajú konkrétny cieľ, čo chcú dosiahnuť. Často majú pocit, že musia toho veľa rozprávať a tým ako nejako druhého presvedčia. Nie, presný opak. Majú pocit, že treba dominovať, majú pocit ľudia, že vyjednávaním treba mať ako keby väčšie ramena a ten, kto má väčšie ramena, ten vyhrá. To je až na výnimky, to je nevýhodné. Hľadáš tie riešenia, ukazuješ nejaké možnosti a vlastne vnímaš to, že na čo sa tá protistrana chytí. Môžeme nájsť nejaké riešenie, ktoré my sme vlastne dopredu nevideli. Ako by si vyjednával, keby si bol na strane Ruska? Ty si sa bál, že ten podcast bude rovnaký, vidíš? Úplne iné veci rozprávam. V žiadnom podcaste som toto nerozprával.